Vítam vás pri hre Dragon Ball Legends. Troška budete počuť aj tých, ktorí budú prechádzať. Ale aspoň uvidíte, akých mám ja dopredu. Bojujem s takými, ktorí majú 335 000 a musím sa iba uhýbať. Alebo viete čo? Iba troška mu beriem. Tak. Troška si dám naspäť životy. Tak. Easy. A teraz sledujte. Takže prvé máme. Troška počkáme. To skipneme. A ideme na ďalších. Tiež skipneme a už ideme bojovať. Takže si dáme týchto najsilnejších, teda týchto. Za dvoch môžem hrať. Ako sa vám zatiaľ videjko páči, tak zanechajte like, odber a zvonček. Áno, a teraz budem mať dve účty, takže natáčam na jednom a na druhom tablete. Takže iba troška počkám. Troška sa vylepším. Zautočím. A ideme na to. Dneska si zašporíme aspoň ku tým 1000. No a máme tady bossa. Máme tu asi bossa. Takže teraz si dáme nejakého malého z Dragon Ballu. No, to teraz nemá keby. A dáme si tohoto. 1 versus 1. On je asi vylepšený. No, tohle je boss fight. Naozaj.
Pokud sa to postupne nižšie, ja sa troška takto iba vylepším. Tak. A Chávez. Poďte sa ešte si zahrajme jednu hru. Iba vám ukážem ešte jednu ukážku. A to bude za mňa iba. Tak. Som už medzi dospelý, bo mám 18 rokov, to už každý vie. Teraz jediný mládeže, takže chýbajú mi kamarádi, s ktorými som prežíval krásne spomienky, takže mi môžete napísať do komentárov, že je toto. Alebo mi pošlete aspoň do komentáru srdiečko alebo niečo takého a budem spokojný. Ďakujem. A to ešte není všetko? Ty si čo myslíš? Aha, že si krásny, že okolo teba všetko vybuchne. Dobre, už si prestal. Prosím ti, niečo si prestal? Čau. Dobre. Ahoj. Čau. Dobre, a budeme sa to troška preč. Je to, co som nechcel, prepačte mi to. Budeme sa to troška preč, ideme dole a zahrajeme si asi Jelly Ninja Legends. Nie, srandujem. Neviem, ako sa bola tá hra, ale troška som na ňu, ako keby získaval nejaké dobré veci, ale ešte nie želvy. Ale skôr to vyzerá ako z nejakého filmu, nejakého seriálu. Že diváci. Vidím tam aj trháče, piešákov, April O'Neillovú, Donatella, Leonarda, Michelangela a Rafaela. No, počkáme, kedy sa to načíta. No, ako som povedal, bude tady hulákanie. Máme tady štítek. A o 7 dní mám Michelangela. Takže sa na ňo veľmi teším. Nevieme ako vy. Čo je toto? Aha. A čo som získal?
toto si mám kúpiť týchto, ale ja si chcem kúpiť túto. Ja nepotrebujem niekoho dať, že jo? Ja nemám toľko, to je nejaká odmiena, to si zoberiem. Tu je. A za free si zoberiem. Čiže čo to je? Za 900. To si chcem kúpiť. Ale si sa mi to nebude dať. Vadí. Zoberiem si tieto darčeky. Teda tie veci. Pozriem sa na questy. Pozriem sa, že čo je v shope. Toto dnes vyzerá dobre. Taká Kindleska. Tu som si obával veľa. Čo tohoto vojaka? Kuše. Neviem. Aspoň za tých vecí sa pozriem, že čo predávajú. Počkaj, to skoro vyzerá ako... Aha, nie. Mi to pripomína. Aj no nič. Dobre, nič tady není. Potrebuje 42. level. Šmária tie... Tak. Pozrieš, čo sem nového pridali. A 15. level. Do plusu 20. To si zoberiem. A potrebujem ešte mať level 20, 25 a do tej 60, lebo to je úplná asi finálna, že áno, kde môžem získať u Donatella alebo u Rafaela. Ale Donatella tedy získaný, keď budem mať tých teda 10. Takže tak. Prepačte, že som vám neukázal celú hru, ale videjko končí. Prepačte, že bolo také krátke. Ahojte.